čom by ste chceli byť expert? Expert. No, povedz. Expert. No, ja mám celkom rada cestovný ruch a cestovanie, tak možno, že niečo v tomto odbore. Možno, že mať vlastnú cestovnú kanceláriu alebo agentúru, alebo byť expert v predávaní leteckých zájazdov alebo leteniek, niečo také. A čím by ste boli ako taký expert v cestovaní, čím by ste chceli zaujať? Bola by to nejaká konkrétna destinácia? Mne osobne sa páči jedna cestovná kancelária, ktorú nebudem menovať, ktorá sa zameriava na také zaujímavé destinácie. Nie sú to také obyčajné, ako každý chodí na dovolenku k moru, ale toto je také, kde sa nedá len tak ľahko dostať, také destinácie, tak niečo také by ma bavilo. A akú vlastnosť by podľa vás mal mať taký expert, keď chce byť v tom, čo robí najlepší? No musí ho to baviť a musí byť priebojný a nevzdávať sa a dať do toho všetko. A poznáte nejakých expertov ešte treba v kultúre, vo vede, v školstve? Tak to neviem, či také slovo expert by som na nich použila, ale nájdu sa ľudia, ktorí sa vedia, rozumejú do svojho odboru. V čom by ste chceli byť expert? Fú, to neviem vôbec. Netuším. Asi v ničom takom, že špeciálnom. A poznáte nejakého experta? Nie. Tamto dve stoja. A to sú expertky na čo? Na všeličo. A niečo konkrétnejšie? Asi, no, to neviem povedať. A poznáte nejakého experta v kultúre? Nie. Nie. V športe? Vo vede, výskume? Nie. Nie, nepoznáte žiadneho experta. A nejakého experta na vtipy alebo na trapasy? Asi nie. V tom čiernom svetri, tamto dievča? Ona? Je expertka na čo? Na trapasy. Super. Expert. Fúha. Expert. To je široké spektrum, no to expert záleží na čo, no ale ja tak expert, čo sa týka práce alebo? Práce, športu, vedomostí, kultúre. Expert. No tak ja sa snažím všetko robiť ako svedomito a tak akože sa snažím aj vychovávať rodinu a expert, aby bol človek spokojný so svojou prácou a s tým, čo urobí. Asi toľko. No. A podľa vás, akú má mať vlastnosť taký expert, aby bol najlepší v tom, čo robí? Tak samozrejme, že to všetko je príprava. To musí byť človeku v ňom a všetko treba robiť svedomito, riadne si to premyslieť najprv a aby z toho bol dobrý, pozitívny výsledok, si myslím. No. A vy poznáte nejakého experta? Či poznám experta? Záleží v čom. No dajme tomu, Maťo Vasilík je dobrý expert na plochú dráhu, lebo dobre jazdí. Expert. Každý, kto si dobre robí prácu a uzná to verejnosť, tak je expert, si myslím. V čom by si chcel byť expert? Neviem. Asi učení. A čo v učení? Všeobecne chcel by si mať veľmi veľa vedomostí? No a hej, asi. Asi. Aké najviac by si chcel ovládať? Matiku. A prečo práve matiku? Lebo tu mám najradšej. A poznáš nejakého experta, ktorý je dobrý v matematike? Hej, jedného mojeho spolužiaka. A ako sa volá? Maťo. A iného experta napríklad v kultúre alebo v športe?
Nie. Nepoznám. No možno jedného kamoša. Zďaleka. Neviem, nepoznám. A tak ako sa hovorí, že tento je expert na trapasy, alebo takého kamaráta spolužiaka máš, ktorý je expert trebárs na hranie plejka? Hej, mám. A čo dokáže? Dobre hrať taký futbal na Xboxe. A experta náhodou na počítače, alebo aplikácie, alebo na počítačové hry? Nepoznám. A chcel by si takým byť? Nie. V čom by si chcel byť expert? Neviem. Neviem vôbec. A poznáš nejakého experta? No, hej, ale nebudem menovať radšej. Nemusíš menovať. A v čom je expert podľa teba? Že je s ním sranda. Je spraviť srandu z každého, z všetkého. A ty si podľa teba v niečom expert? Že ho zhodnotil by ťa nejaký tvoj priateľ, že si expert na niečo? Neviem. To neviem povedať, ale možno, že hej. A takí experti, poznáš ešte nejakých iných, treba významných v kultúre, v športe? No, v športe, hej, ale... Koho napríklad? Však futbalistov. Chceš aj menovať niekoho? Nie. A prečo sú podľa teba vo futbale experti? V čom sú takí experti? Že dobre hrajú futbal. A niečo konkrétne? Hm. Trebárs vie dobre prihrávať, vie dobre strieľať penalty. Vie urobiť dobrú atmosféru v kabíne. A na tom ihrisku? A tam je pozbudiť hlavne. A v dnešnej dobe poznáš nejakého experta na počítače trebárs, alebo na nejaké aplikácie po prípade? Nie, asi nie. Hru na plejko? Nie, nehrávam hry takto. Rubikovej kocke. No pravda, ešte to. Nie, nie. A čo by podľa teba ešte taký futbalový, alebo teda v kultúre nejaký expert mal mať? Aké vlastnosti? No neviem. Tak čo ho baví, tak aby v tom vynikal. A čo je dobré mať ako vlastnosť na to, aby vynikal v niečom? Musí ho to baviť. A teba baví niečo? Futbal. A v tom podľa teba aj vynikáš? Nie. Nie, ale tak snažíme sa. A chýba ti nejaká vlastnosť preto? Asi nie. Nie. Tak možno za chvíľku futbalový expert? Asi, no, určite. A pre koho hráte? Tu na Oješka od Ruša Hamre. A máte vo svojom týme nejakého experta? Tam ich je viacej, ale nejde menovať. Ale to je len v tej dobrej nálade, alebo aj technicky hrá? Aj dobre hrá, aj sranda, všetko.